som povedal, a preberáme taký 6-dielný, možno bude 7-dielný cyklus práve na túto tému. Ježiš Spasiteľ. Už Mirko spomenul niektoré verše, ktoré sú kľúčové, práve ten verš z knihy Skutkov 4.12. Nie je to iného mena daného ľuďom pod nebom, pod slnkom, skrze ktoré by sme my, ľudia, mohli byť spasení. A preto my aj zvestujeme Ježiša Krista ukrižovaného, oči tu na verejných miestach, alebo aj osobne, keď ľuďom hovoríme evanjelium. My sme v tomto našom cykle sa bazírovali, alebo založili na aspoň dvoch takých veršoch. Ten prvý bol, dáš mu meno Jehošua, teda Ježiš, čo znamená Hospodin Spasiteľ, a niekoľkokrát sme opakovali tento verš Evanjelia podľa Jána z 8. kapitoly, z ktorej už padol citát Ja som svetlo sveta, kde Pán Ježiš hovorí, keď vás Syn vyslobodí, budete skutočne slobodní. Hovoríme o tom spasení, ktoré môžeme opísať viacerými slovami a jeden výraz druhého doplňujú a dávajú nám bohatstvo toho Božieho diela spásy, či slovo vytrhnúť, zachrániť, spasiť, vykúpiť, a ešte sa k tomu dostaneme. Týchto 6 bodov sme už niekoľkokrát opakovali, verím, že si zapamätáte. Tu síce jeden ešte chýbe, 7, možno sa k nemu predsa dostaneme. Hovorili sme o tom, že Pán Ježiš nás jediný môže vytrhnúť z moci a následkov hriechu, rovnako aj z tohto prítomného, zlého, zvrhlého sveta. A taktiež nás on jediný môže spasiť z moci diabla. O tomto sme po dve nedele hovorili a tiež len tak okrajovo sa dotkli tejto témy. Dnes by sme sa krátko venovali tomu štvrtému bodu, kde hovorí, že Ježiš Kristus nás zachraňuje, vyslobodzuje z moci strachu pred smrťou alebo zo smrteľného strachu. K tomuto je jeden biblický verš, ktorý nám pomôže aspoň na začiatok. Ale tento obraz, ja si spomínam, my čo sme starší či najstarší, bol akýdy taký obrázok, tuším aj z biblickým veršom, a na nej, či sa pamätáš, a tam bola smrť s kosou nakreslená, a ja si to stále predstavujem. Nevidel som nájsť taký obrázok, ale tak to je v podstate len ilustrácia, aby nám pripomenula tú realitu. My, ktorí máme internet, tak hádam každý deň dostaneme správu, kdekoľvek sme z Evanjelickej cirkvi, zomrel ten a ten. Takže sme aktuálne informovaní a vieme, že prakticky aj v Petrovskej obci každý deň, čo len jedna osoba zomrie. Teraz myslím na celú obec. Takže smrť nič nie je také zvláštne pre nás. Je to takou súčasnou realitou proste celého ľudstva. Ale v tomto texte, ktorý si čítame teraz na obraze, ja som vybral novší preklad, myslím, že je trochu zrozumiteľnejší, aj keď možno niektoré výrazy vás budú iritovať, ako ten výraz súrodencov, kde písateľ listu Židom píše, keďže všetkých súrodencov spája, alebo bratov a sestry, alebo deti, hovorí Roháček, krv a telo, i on sám sa stal jedným z nich, aby smrťou zničil toho, čo mal alebo má moc nad smrťou, totiž diabla. Aby vyslobodil tých, ktorých po celý život zotročoval strach pred smrťou. Veď sa neujíma anjelov, ale Abrahámovho potomstva. Teraz sa nebudeme venovať toľko samotnému textu, je celkom možné, že si ešte jednu nedeľu zoberieme k tomuto textu. Ale je to text, ktorý písal Duch Boží skrze nám neznámeho autora, veriacím zo Židov, ktorí prežívali veľmi ťažké, krušné chvíle vo svojom živote, pretože pre svoju vieru boli prenasledovaní. Nie málo bolo tých, ktorí boli dokonca aj zavraždení.
ktorým bol vzatý majetok, boli o všetko obraní, boli vydedení zo spoločnosti. A preto neraz ich zvládol alebo zmocnil sa ich strach, čo bude s nami. Čo bude s našou vierou Ježíša Krista. A dostávili sa do určitých pochybností. A celá táto epištola je venovaná prednostne im. A v nej písateľ veľa porovnáva starú a novú zmluvu. A používa dosť často slovo lepšie. Keď porovnáva starú a novú zmluvu, tak hovorí, toto je lepšie, samotná zmluva je lepšia, samotné spasenie je lepšie, nádej je lepšia. Teraz nebudem ďalej vyratovať, čo všetko je tu zapísané. A tak ich písateľ chcel povzbudiť, aby sa nebáli smrti, aby nemali strach zo smrti, keď aj budú ju musieť podstúpiť. Čo určite pre nikoho nie je ľahké, ale ako veriaci ľudia máme mať správny postoj aj k samotnej smrti. A tak dnešnú časť venujem prevažne tejto otázke smrti. Možno ku koncu len krátko sa vrátime k tomuto textu a na budúce budeme dôkladnejšie rozoberať tento text. Centrálnou osobou samozrejme je Pán Ježiš Kristus. My veľmi často pri pamiatke citujeme tie predchádzajúce verše, kde je on spomenutý ako veľvodca našej spásy, ktorý mnohých synov voviedol do slávy. A vlastne v tých slovách je záruka aj nášho spasenia a uvedenia nás do slávy. Každodenná realita. Smrť, strach, ale zároveň chceme v tomto texte hovoriť aj o vyslobodení. Smrť. To slovo nám neznie tak veľmi pekne a príjemne. A pritom deň čo deň sa stretávame s touto realitou. Čítame noviny, pozeráme správy na internete. Nie je to dňa, aj v našom prostredí ľudia zomierajú. Ja som na začiatku prípravy si vybral aj hodiny, alebo taký časomer, ktorý ukazuje, koľko ľudí v jednej sekunde na svete zomiera. Rozumní ľudia, múdri ľudia to vymysleli. A proste môžete sledovať z tých 7 aj niečo miliard ľudí, ktorý je počet, koľko sa narodia a koľko zomrú v jednej sekunde, v jednom dni, v jednom týždne, respektíve mesiaci. To je proste kolotoč, kolobeh, ktorý sa otáča. Ale je to trochu nepríjemnejšie, keď sa to začne týkať nás. Ja sa musím priznať, že keď sledujem, čo sa všetko deje a stáva na našich cestách, čím ďalej, tým viac mám väčší strach sadnúť do auta. Najradšej som, keď tam nesadám. Nie preto, že by som zlyhal, aj to sa môže stať, ale vidím, ako iní šoféri sa správajú na cestách, sme svedkovia ťažkých, tragických nehôd. Takže ten strach zo smrti je prítomný. My vieme, že aj mnohí veriaci, ľudia, hoci majú hlboké presvedčenie, že sú spasení, čím sa viac blížia k tomu záveru svojho života, tak môžu mať určitý strach. Niektorí zo samého činu smrti, iní možno nie sú istí, čo bude po smrti. A to je veľmi nepríjemné. Vidíte, že sa blížite k záveru svojho života a akási neistota vami ovláda. Ale my ako Božie deti a ľudia, ktorí čítajú Božie slovo od mladí, by sme mali byť istí, komu sme uverili, komu patríme, kam ideme. A nemali by sme dať miesto, priestor strachu. Nech sa nelaká vaše srdce. Veríte v Boha? Verte aj vo mňa. Pán Ježiš hovorí v Jánovom evanjeliu. A potom vysvetľuje, kam ide, čo urobí a kedy sa vráti.
Ja neviem, ani nechcem predpokladať, čo by sa stalo, keby Adam a Eva neboli zhrešili. Neviem, Miroslav, či si sa dočítal o tom, čo by bolo keby. Nechceme také predpoklady tu pred nás stavať, ale my jedno vieme, že v jednom okamihu smrť vstúpila do ľudského pokolenia. Tu je ten text z 2. kapitoly knihy Genesis, kde hovorí, že Pán Boh vzal človeka, umiestnil ho v raj jeden, aby ho obrábal a strážil, prikázal mu, aby používal alebo jedol ovocie z každého stromu, okrem toho jedného, zo stromu poznania dobra a zla, však nie, lebo v deň, keď by si z neho jedol, istotne zomrieš. Toto je zrejme prvý záznam o zomieraní či o smrti. A pretože sa to stalo, po tom, čo had zviedol, oklamal, čo poviem, ľahkomyselnú Evu, smrť vstúpila do ľudskej spoločnosti, do ľudských dejín. Pavel píše v liste Rimanom, že ako skrze jedného človeka vstúpil do tohto sveta hriech a skrze hriech smrť, tak aj smrť prešla na všetkých ľudí, lebo všetci zhrešili. Takže tu vidíme tú nitku hriechu a dôsledku hriechu, ktorým je smrť. Predtým sa nehovorí o smrti, ale po neposlušnom akte alebo čine prvých dvoch ľudí zavládla smrť. Nie len v prvej rodine, ale čítame si, že proste z pokolenia na pokolenie sa prenáša zárodok hriechu. Všetci zhrešili a v tom liste Rimanom v 3. kapitole Pavel cituje, všetci ľudia zhrešili a postrádajú, nemajú slávu Božiu, alebo utratili Božiu slávu. Hoci sa tu neuvádza slovo smrť, toto je vlastne smrť. Odlúčenie od Boha. K tomu sa budeme ešte vracať. V našom pochope smrť je, keď tu na zemi zomrieme, zatvoríme oči, vydýchneme, smrť a koniec. A málo chápeme zmysel smrti, ktorý je práve v tom odlúčení. Dostaneme sa za chvíľu k tomu bodu, aké typy druhy smrti Biblia pozná a o akých nás učí. Ale tu hneď Pavel dáva riešenie alebo vysvetlenie, že rovnako ako cez jedného človeka vstúpila smrť do ľudského rodu, rovnako skrze druhého Adama, ktorý vo všetkom poslúchol Boha, ľudia môžu byť spasení, zachránení. V Adamovi hriech a smrť, v Ježišovi Kristovi riešenie problému hriecha a život, a to život večný. Ja som sám seba pýtal som sa, čo je vlastne smrť. Ako definovať smrť? Ja veľmi veľa som listoval na internete, hľadal som aj výroky filozofov, lekárov a tak ďalej a určite, že by ste si to vy ani nezapamätali, ani ja by som si nezapamätal, ale z tejto Wikipédie, mladí vedia, čo to je, webová stránka, kde sa môžu nájsť mnohé také krátke, jasné odpovede. Tak napríklad o smrti človeka sa hovorí, že je zánikom organizmu ako celku. Definícia smrť je konečné vývinové štádium jedinca. Smrť, koniec. Nič viacej. A lekári, to je náš lekár, rozlišujú v podstate dva typy smrti, možno aj viacej, neviem, a tak to aspoň tu vo Wikipédii píše, že klinická smrť je, odumiera naše telo, ale mozog ešte funguje a existuje šanca, aby sa človek vrátil a mnohí ľudia mali takú skúsenosť, ktorí boli v tzv. Klinickej smrti.
Brat Buchánek nám o tom hovoril, ako on bol, niekoľko, ja neviem koľko raz, tuším aj 15 minút, proste úvodzovka mŕtvy, ale sa vrátil a zázrakom a jeho mozog zostal funkčný, hoci vraj jeho rodina si nemyslí tak. No, hej, a o tejto klinickej smrti veľa píše jeden autor, filozof Moody sa tiež volá, prvá z jeho knížiek bola Život po živote, a on tam opisuje mnoho ľudí, ktorí zažili tú tzv. Klinickú smrť, ale o tom trochu neskoršie. A potom je tá druhá biologická smrť, kde všetko skončí a je koniec. Môj ujo vždy vyprával, hovorieval, to som aj tu pár razy hovoril, že keď brat Martin, vieme či, hodí mi dva kubiky zeme, tak je so mnou koniec. Je až tak, že keď nám tam hrobár hodí dva kubiky zeme, je koniec, ono koniec už predtým nastane. Smrť je vlastne odlúčenie a z toho pochádzajú tieto tri aspekty alebo pohľady na smrť. Najprv ako duchovná smrť, potom fyzická, ktorá je následkom tej duchovnej a je tu aj večná. Niekedy Biblia hovorí druhá smrť. Povedzme si krátko týmto trom aspektom smrti. O tej prvej sme si všimli hneď v raji. Pán Boh povedal, v tom okamihu, keď vezmeš z toho plodu poznania dobra i zla, alebo ten plod zo stromu poznania dobra i zla, zomrieš, zomriete. Zomrel Adam, zomreli Adam a Eva v tom momente? Nezomreli. Žili ešte možno, ja neviem, 900 rokov. Ako potom chápať ten výrok v tom momente zomriete? Tu práve máme, by som tak povedal, to tajomstvo smrti v tom slove odlúčenie, možno oddelenie, ale lepšie odlúčenie, odluka. Nastalo odlúčenie dvoch častí, dvoch oslov, dvoch strán, ktoré boli prepojené, ktoré boli spojené, ktoré mali spoločenstvo, obecenstvo, ak chcete. Veľmi radi sa vraciame k tomu textu v knihe Genesis, niekde Pán Boh za večerného vetríka vánku prichádzal a zrejme sa rozprával so svojím stvorením, niekedy zvykneme povedať korunou svojho stvorenia. Ako sa Pán Boh mohol rozprávať? No keď čítame zápis o stvorení, tak vidíme tú podobnosť medzi stvoriteľom a stvorením. To stvorenie, teda človek, mal zložky, v ktorých mohol mať kontakt a spoločenstvo so svojím stvoriteľom. Čítame si, že utvoril človeka z prachu zeme, že dýchol alebo vdýchol do neho dých života a človek sa stal dušou živou. A teológovia vidia práve tu všetky tie tri zložky, ktoré tvoria jednu ľudskú bytosť. Je tu duch, ktorého súčasťou je intuícia, uctievanie, niektorí myslia aj svedomie. Je tu duša, pod ktorou rozumieme vôľu, city, mysel, schopnosť myslenia. A je tu aj telo, ktoré sa prejavuje vnemmi, ako sú dotyk, čuch, ňuch a tak ďalej. To sú vnemy, ktorými sa dotýkame, cítime alebo dotýkame svet okolo nás. My sme ako takí stvorení, Bohom stvorení, a pretože Boh je duch a s Bohom môžeme komunikovať iba na úrovni ducha, nemôžeme ho nahmatať, prakticky ani počuť, ani vidieť. A predsa ho môžeme intuitívne vnímať na úrovni ducha. A v okamihu neposlušnosti a tej smrti prišlo prerušeniu tohto kontaktu. A neskôršie, možno ste si všimli, možno nie,
Minule sme ten text, alebo predminule, čítali v liste Efezanom, kde Pavel píše pohanom, aký bol ich stav alebo postavenie pred obrátením. Hovorí, aj vás, ktorí ste boli vo svojich previneniach a vo svojich hriechoch mŕtvi. Nie fyzicky mŕtvi, ale duchovne mŕtvi. Nastalo prerušenie toho spojenia. A to je tá duchovná smrť. A preto s Bohom nemôžeme mať spojenie, kontakt, spoločenstvo bez obnovenia tohto vzťahu. A obnovenie tohto vzťahu, tejto relácie sa udeje vo chvíli znovuzrodenia, obrátenia. A preto my potenciujeme na obrátení, na znovuzrodení. Preto to zvestujeme, hovoríme, kážeme, lebo si uvedomujeme, že len nejaká patričnosť nejakej kresťanskej cirkevnej organizácii nám v tom nepomôže. Musí prísť k narodeniu znova. A tam Pavel v tom liste Efežanom potom píše, že aj keď ste boli mŕtvi v previneniach, Boh vás oživil s Kristom. Alebo v Kristovi vás oživil. Prišli ste k novému životu. Peter píše, že ste sa stali vlastníkmi Božej prirodzenosti. Takže duchovná smrť je odlúčenie od Boha a k Bohu sa môžeme vrátiť do jeho náruče, do jeho rodiny len tak, že sa narodíme znova, ako to Pán Ježiš vysvetľoval Nikodémovi. Amen, amen ti hovorím, že nikto nemôže vidieť kráľovstvo Božie, ak sa nenarodí znova. A potom hovorí, nemýli sa, ak sa niekto nenarodí znova, nemôže vstúpiť do nebeského kráľovstva. No a následok tejto duchovnej smrti bola aj fyzická. Ľudia začali zomierať, síce pred potopou, žili oveľa viacej, dlhšie, po potope od 100 na nižšie, až do dnešnej doby asi vládne tá istá, myslím, taková klauzula, alebo tá doba života. No a tá tretia, k tomu sa dostaneme ešte v ďalších nejakých príhovoroch, je smrť večná a druhá. A analogicky tomu prvému, čo sme hovorili, znamená odlúčenie na veky. Večné odlúčenie od Boha. Biblia tomu hovorí druhá smrť. Prvá smrť je fyzická, tá bude konečná. No a tu som ešte napísal tri také body, kde hovorí, smrť nie je koniec života. Tu nemyslím toho fyzického na zemi, pretože filozofia a mnohí hovoria, že v tom okamihu, keď človek teda zažije tú biologickú smrť, viacej nejestvuje. Ale my sa snažíme vždy vysvetľovať, aký je biblický postoj. A my v Biblii vidíme, že život po smrti pokračuje. O tom zase neskoršie. Druhá vec je, že smrť nie je bezpodmienečný prechod do krajšieho sveta, mody. Ja keď som tú knihu prvýkrát čítal, tuším, som ešte bol v Nemecku. Vtedy to bolo také veľmi populárne, neviem, kto z vás vôbec dostal sa k tej knihe, to je Život po živote. Odtedy už 11 ďalšie knihy napísal a opisuje zážitky tých, ktorí prežili klinickú smrť a ktorí boli už na druhom brehu. Všetci zažili po smrti alebo v smrti niečo nádherné, krásne, prešli tunel, nemám tu tunel, ale niečo podobné ako tento človek, vstúpil do nejakej krásnej rajskej záhrady. Inými slovami, nebojte sa smrti, lebo po smrti bude všetko super. Tak to poviem populárne. Je to tak? Hovorí nám Biblia, že po smrti bude všetko super, že všetci ľudia sa nakoniec z toho čierneho tunela dostanú do tej krásnej záhrady, kde je svetlo, kde je vôňa, kde je všetko nádherné. Ja som to hneď pri čítaní tej prvej knihy, alebo možno ešte len článok v nejakom časopise nemeckom, bol som si uvedomil, že toto je diablov podvod. Tak ako oklamal Evu a Adama, povedala, budete múdri ako Boh, len vy zoberte.
ten plod z toho zakázaného stromu. Diabol takto klame, netráp sa, netrápte sa, jedzme, píme, zajtra zomrieme, komplet, hotovo, a potom niekde tam v rade krásnej záhrade budeme bývať vo večnosti. Smrť neznamená bezpodmienečne prechod do krajšieho sveta. Dal som to bezpodmienečne, pretože my sa môžeme dostať do toho krásneho sveta, do Božej slávy, ktorá sa volá nebo. A ešte tretie chcem zdôrazniť, že smrť nie je trvalý zánik existencie človeka. Anihilácia sa tomu povie. To znamená, že skončíme a viacej nejestvujeme. Keby to tak bolo, ja si to sám vysvetlím, tak načo sa nám proste zhromaždenia, načo sa zdržať všetkého, veď ten život kratší alebo dlhší a skončíme. A dokonca niektoré, vy teraz mladí študujete kulty a sekty a určite sa s tým stretnete, u Jehových svedkov, dokonca u adventistov, ktorí hovoria, že nakoniec človek, ľudstvo bude zničené. Okrem tých, ktorí im patria, tí budú spasení. Biblia to nehovorí. Biblia hovorí, že všetci, ktorí odmietnú evanjelium Pána Ježiša Krista, a to sa nevzťahuje na Kristovu cirkev bratov, baptistickú, evanjelickú a tak ďalej, tam píše, všetci tí, ktorí odmietnú prijať evanjelium Ježiša Krista, sa dostanú do toho večného odlúčenia, alebo proste to poviem, do pekla. A tak je veľmi dôležité, aby sme nad týmto rozmýšľali, a keď sa s ľuďmi rozprávame, aby sme im predstavili Boží názor na život, ale aj na smrť, na prítomnosť, aj na večnosť. Tu je tak názorne to ukázané, sú dve cesty a sú dve brány, alebo dve brány a dve cesty, jedna končí v tom večnom ohni, gehene, a tá druhá vo večnej sláve. Biblia to hovorí, večné zahynutie alebo večná sláva. Pán Ježiš hovoril tento príklad, niektorí hovorí, že podobenstvo, ale podobenstvo vždy hovorí o príklade. Je to trošku tak zvláštny umelecký obraz, ale práve na jednom obraze znázorňuje, už vidíte, koho boháča a Lazara. A ako skončil jeden a ako skončil druhý? My si tam čítame, že zomrel jeden, zomrel druhý. Toho jedného anjeli odniesli do Abrahamovho lona, ten druhý sa našiel v pekelných mukách. A v tom krátkom opise je až, tuším, 5 krát spomenuté slovo trápenie, mučenie, muka. Tam boháč pochopil, že je dôležité kajať sa, vyznať svoje hriechy a prosí Abraham, aby niekoho poslal, aby varoval jeho bratov, aby sa kajali a aby neprišli na to miesto múk. Toto nie je jediný text a je veľa ďalších, keď budeme hovoriť o večnej smrti, tak ich budeme citovať. Ale len ako ilustráciu, že toto sú tie dve destinácie, dve určenia, kde zakotvia ľudia. Keď Pán Ježiš hovoril o úzkej a širokej ceste, o úzkej a širokej bráne, tak hovoril, po tej širokej je veľa tých, ktorí idú, ale idú do večného zahynutia. Je veľmi dôležité, aby sme si boli už tu na zemi istí, že ideme po tej úzkej ceste, ktorá vedie do Božej slávy. A teraz už len veľmi krátko k tomuto samotnému textu. Hovorím, k nemu sa ešte vrátime. Keď toto všetko vnímame, keď si všímame a keď pozorujeme aj náš vlastný život, ako sa nám lepia roky a blížime sa nejakému tomu momentu, keď aj my budeme musieť odísť z tejto zeme a zakotviť niekde vo večnosti, v jednej z tých dvoch určení alebo destinácií, veľmi je dôležité, aby sme boli pripravení. Niekde v starej zmluve Pán Boh hovorí kráľovi Ezechiášovi, priprav svoj dom, lebo zomrieš. Priprav sa, lebo zomrieš. Sme pripravení? To neznamená, že musíme mať 70-80 rokov, to aj platí pre vás, mladí ľudia. Koľko mladých ľudí zomierajú? Koľko mladých športovcov?
Koľko mladých ľudí v autonehode zomrú. Stávajú sa všelijaké kataklizmy po svete. My sme trošku tak ako takom kúčiku, kde sa toho veľa nedeje. Ale čo my vieme, či zajtra sa niečo neudeje? Tušíme teraz Koreji, kde olympiáda bolo nejaké zemetrasenie. Aj tam môže byť, aj tu môže byť. Som pripravený na smrť. Alebo mám strach. A prečo mám strach? Prečo sa bojím zomrieť, či som mladý alebo starý? Túto otázku si musíme ujasniť. Pretože dnes, zajtra môže príť chvíľa, keď odídem z tohto sveta. A Pán Ježiš chce, aby sme mali pokoj. Citoval som ten verš. Nech sa neľaká vaše srdce. Mať spokoj aj v hodine smrti. Ja tak rád kážem na pohraboch veriacich ľudí, o ktorých viem, že do poslednej chvíle mali pokoj v srdci. Nedávno som sa so sestrou Zdenkou rozprával, spomenuli sme si na smrť otca a matku. Ako obidvaja odchádzali v pokoji. Veď viem, kam idem. Viem, komu som slúžil. Viem, pre koho som žil. Môžem na pokoj ísť. Ale diabol je ten, ktorý je žalobca bratov a ktorý aj nás môže nieraz obviňovať z našich hriechov, či neveriaci alebo neveriaci, a spôsobiť v nás veľký nepokoj. Ale Pán Ježiš tohto nepriateľa, o ktorom sme minule hovorili, porazil. Zvíťazil nad ním na Golgotskom kríži. Aby to mohol urobiť, tak ako sme si tu čítali, že sa stal účastníkom krvi a tela. Veľmi často to tak prečítame a zoberieme to ako samozrejmosť. Ale včera sme boli v Kikinde a bola tá, prešiel večer, bola tá otázka položená, ako je to možné, že Boh sa narodil. My sme dvaja, traja venovali celú našu energiu, aby sme týmto ľuďom vysvetli, čo sa vlastne stalo, keď Pán Ježiš prišiel na túto zem. Že on nezačal jestvovať vtedy, keď sa narodil. Že vlastne on len vstúpil do tohto sveta. On bol poslaný do tohto sveta. V tomto liste Židom si čítame v 10. kapitole, kde hovorí, idem, ó Bože, aby som konal vôľu Tvoju. To nepovedalo nejaké dieťatko v jasliach. To sa neudialo v jasliach, to sa udialo prv, ako on bol počatý alebo vložený do tela Márie, ktorú si Pán Boh vybral, vyvolil, posvetil, aby sa Pán Ježiš stal účastníkom tela aj krvi, aby sa stal človekom. Pretože hriech bol vykonaný v tele, tak musel byť odsúdený v tele. Boh je duch, on je neviditeľný. Ale smrť Ježiša Krista mala byť viditeľnou. A Pán Ježiš prišiel práve preto v ľudskom tele, stal sa účastníkom na ľudskej prirodzenosti, teda tej fyzickej, stal sa ako by jeden z nás, aby práve svojou smrťou, tu píše to slovo, zničil. Ono keď my povieme niečo zničiť, tak za tým zničením už vlastne nič nejestvuje. Ibaže tento výraz sa v gréckom jazyku viackrát používa v Biblii a neznamená v tom zmysle zničil, ale zneškodnil. Vzal moc, pôsobosť, zneškodnil. Pavel tak hovorí v 6. kapitole listu Rimanom o hriechu. Takže Pán Ježiš svojou smrťou odzbrojil, aj to je výraz, ktorý máme v liste Kolosanom, odzbrojil diabla. Víte, on, pokiaľ nie sme s Bohom zmierení, tak nás môže držať v ruke, v hrsti. Tu píše, že aj boli držaní, ako tu píše, zotročoval celý život, tak Roháček preložil, vyprosil ich všetkých, ktorí bázňou smrti
po celý čas boli držaní v rabstve, otroctve. No to je nepríjemná vec, byť otrokom. Ale Pán Ježiš Kristus svojou smrťou na Golgotskom kríži, tým, že On zomrel za nás všetkých, odzbrojil, zneškodnil satana. A všetci, ktorí v Neho veria, to je to pokolenie Abrahámovo, čo je tu nakoniec napísané, nezaujíma sa anielov, ani tej treciny, ktorá bola zvrnutá s diablom. On sa zaujíma o svoje stvorenie, o to stvorenie, do ktorého vdýchol dých života. Tých, ktorí majú strach pred smrťou, z určitých dôvodov, o tom viac na budúce, Pán Ježiš zachraňuje, vyslobodzuje, vytrhuje, aby sme si užívali slobodu a nemali ani strach, keď sa blíži hodina smrti. A ukončím s veršom, ktorý s tým absolútne je spojený alebo prepojený, kde Pavel hovorí v tom krásnom liste o vzkriesení. V jednom momente hovorí, ak sa na Krista, ak Kristovi dôverujeme, len tu na zemi, tak sme najbiednejší ľudia na svete. Ale končí s tým smrť. Kde je tvoj osteň? Peklo, kde je tvoje víťazstvo? Kristus víťazil aj nad smrťou, aj nad hriechom, aj nad svetom. A tí, ktorí v Neho veria, ktorí Mu dôverujú, ktorí Ho nasledujú, ktorí priznali Jeho tú vykupiteľskú, spasiteľskú moc, ako sme spievali, už sa nemusia ničoho báť. Ale môžu byť šťastní aj v tých najťažších životných chvíľach, lebo vedia, že ich meno je zapísané v knihe života a prichádza chvíľa, keď sa prenesú do tých nebeských stánov. A Pavel povedal, pre mňa žiť je Kristus a zomrieť mi je zisk. Nuž, nech je to moto všetkých nás. Amen.